Volám sa Peter Glad, som v Anglicku, ale som Poliak. Narodil som sa v Poľsku a vysvetený v Poľsku. Pôsobím v Anglicku už 20 rokov. Vysvetený pred 24 rokmi, presne v máji. Žijem v Gosporte, je to malé mestečko blízko Portsmouth. Na juhu Anglicka je tam okolo 100 000 obyvateľov. Je to nádherná farnosť pri mori. Pôsobím tam už asi 5 rokov. Chodievam do Medžugoria už od roku 1996 a dnes si neviem predstaviť môj život ako kňaza bez tohto miesta a bez toho, aby som bol blízko ku mojej matke Márii. Po prvý krát, keď som prišiel, bolo po skončení vojny, presne okolo, tak 3 týždne po vojne. Zobrala ma tam jedna moja priateľka, ktorá ma oslovila, aby som išiel s ňou. Ani som netušil, kde vlastne idem, ale počul som niečo o Medžugorí, ale nebol som fanúšikom Medžugoria. Po príchode som mal silné bolesti chrbta, bol som dosť skľúčený, nič som nemohol robiť, ťažko sa mi chodilo, ale skúšal som sa premáhať. Ale v skutočnosti som sa tešil už ísť naspäť domov. Jedného dňa povedala, mám taxi, poďme. Musíme niekam ísť niečo robiť, poďme na Krížovec. A povedal som, veď nemôžem hovoriť, nemôžem chodiť. Skúsili sme Krížovec, ale nemohol som chodiť. Tak sme išli k Modrému krížu, potom som jej povedal, môžem si kľaknúť a pomodliť sa v bolestiach. Tak som si kľakol a začal som sa modliť. A potom sa niečo stalo. Keď som sa stal naspäť po modlitbe, asi po 10-15 minútach, povedal som mojej priateľke, prepáč, že si ma čakala 10 minút. A ona povedala, oče, vy si robíte srandu. To bolo, nebolo 10 minút, ale 3 hodiny. Modlili ste sa 3 hodiny. Ja som tomu nemohol uveriť. Nič som necítil, nič som nepočul. Bola to čistá kontemplatívna modlitba. Priamo zo srdca k srdcu. Myslím si, že toto bol začiatok mojich zážitkov s Máriou. Odtedy som prichádzal do Medžugoria. Bol jeden rok, keď som neprišiel a nastala veľká zmena v mojom kňazskom živote. Bolo to v roku 2004 a bol som kňazom vo farnosti v Jersey. Je to ostrov pri Anglicku a bol novo vysvetený biskupom. Po 3 alebo 4 mesiacoch po mojom vymenovaní bol som oslovený navštíviť chlapca, ktorý bol v nemocnici. Mal 12-13 rokov a nič som o ňom nevedel. Bol chorý už asi 7 rokov a bol po dopravnej nehode. Vtedy mu začali záchvaty. Nemohol chodiť do školy. Mal záchvaty a záchvaty veľmi často a bral veľa, veľa liekov. Okolo 30 veľkých tabletiek každý deň. Nemohol chodiť do školy. Bol skoro stále v nemocnici. Prevážali ho vrtuľníkom často do Londýna a tiež im skoro zomrel vo vrtuľníku. Ošetrovali ho najlepší lekári a profesori z Európy. A nikto nevedel, čo mu je. Bol som pri jeho záchvate a bolo to úplne hrôzostrašne. A stále sa jeho stav zhoršoval. A viem od jeho mami, že mu dávali rok života, lebo jeho srdce už bolo veľmi slabé od množstva liekov a silných záchvatov. A keď rástol a mal asi 13-14, bol som oslovený ísť k nemu do nemocnice. Išiel som tam, dal som mu pomazanie chorých, modlil som sa s ním a povedal som Bohu, keby som mu tak mohol pomôcť. Hneď ako som odišiel, mal obrovský záchvat. Opäť. A organizoval som púť do Medžugoria. Prvýkrát pre ľudí z ostrova a ľudia ani netušili, kde ideme. Pýtali sa, kam ideme, oče, do nejakého Medžugoria. Kde je to, v Poľsku? Nie, nie je to v Poľsku, je to v Bosne. Zorganizoval som asi 15 ľudí a to mi dalo ospravedlenie ísť.
A zrazu jednu nedeľu, keď som cestoval z jedného môjho kostola, namiesto toho, aby som odbočil vľavo, kde viedla cesta ku mojej fare, zatočil som omylom, alebo nie, vpravo. A išiel som rovno, aby som sa otočil a hovoril som si, teraz môžem navštíviť toho chlapca. A hneď ma napadla myšlienka obedovať púť za neho, modliť sa za neho, práve v Medžugorí. Tak som išiel a navštívil ho a spýtal som sa rodičov, môžem sa rozprávať s chlapcom, akurát bol v záchvate, vyzeral hrozne, bol bledý. A potom som sa spýtal, môžem sa s tebou porozprávať? A on povedal, áno, povedal som mu, počuj. Obetujem moje modlitby a za tvoje uzdravenie. Neviem, čo sa stane, ale cítim vo svojom srdci, len toto je cesta vpred a potrebujem, aby si aj sa modlil aj ty. Pretože pretože nemohol nikde cestovať. Nemohol cestovať ani autobusom do školy. Bol tak vážne chorý. Povedal som mu, ja pôjdem do Medžugoria, ale zostaneš tu v Džerži. Ja sa budem modliť a vytvoríme taký modlitbový duchovný most. Ty sa modlí, ako vieš, s rodinou a ja sa budem modliť v Medžugori. Bol to poprvýkrát v živote, čo som sa tak modlil v Medžugori. Modlil som sa s otvoreným srdcom, ako nikdy predtým. Ako kňaz som sa nemodlil. Obetoval som modlitby, každú svetú omšu, ktorú som obetoval, bola pre neho. Išiel som na križevac o 2. hodine popoludní, keď bolo 40 stupňov a povedal som, obetujem za neho každú jednu kvapku potu. Pôstil som sa za neho, každý deň som sa modlil ruženec a obetoval som za neho tiež. Obetoval som všetko za neho. Tiež som poprosil ostatných putníkov, aby sa za neho modlili. Vo vriecku som mal malú fotku, dal som si ju blízko srdca a povedal som, že budem ho nosiť všade po Medžugorí. Keď som sa modlil som sa na maximum a veril som, že Boh mi môže nejako pomôcť mne, jeho rodine, pretože jeho choroba úplne likviduje jeho rodinu. Jeho mama musela opustiť veľmi dobrú prácu, aby s ním bola non-stop. A potom, čo sa stalo? Bolo 21. mája a bolo zjavenie na kopci zjavenia s Ivanom. A ja som si sadol poza kríž a keď Panna Mária prišla, ja som držal jeho fotku ako malý chlapec a povedal som tieto slova. Panna Mária, ako kňaz som urobil, čo som mohol. A teraz konaj ty. Viem, že ty to môžeš urobiť. A keď som sa vracal, dostal som správy jednu za druhou na môj telefón, že sa niečo stalo. Správy prichádzali celú noc a ja som ešte ani nevedel, čo sa stalo. Ale vedel som, že niečo sa stalo. Ešte pred odchodom domov som sa rozhodol vystúpiť na horu znova a modlil som sa ku otcovi Slávkovi a povedal som mu, otec Slávko, postaraj sa o neho. A keď som vystúpil na miesto, kde otec Slávko zomrel, vložil som fotku chlapca medzi kamene a povedal som, otec Slávko, nechávam ho teraz s tebou. Keď som išiel dole, mal som také zvláštne pocity. Chcel som sa vrátiť a zobrať tú fotku so mnou. Cítil som sa, ako keby som ho opustil. A možno poviete, vidieť to len kúsok papiera, ale bolo to veľmi ťažké ho tam nechať. Ale musel som ho tam nechať. Jeho fotku. Bolo to divné, ja viem, ale bolo to, ako keď otec opúšťa svoje dieťa. Ale povedal som, musím ísť. Keď som sa vrátil naspäť domov, hneď mi povedali, čo sa stalo v ten deň 21. mája, keď som sa modlil o 10. hodine k Márii a držal som takto jeho fotku. On sa modlil doma v Jersey. A bol nádherný večer a zapálili 10 sviečok
ktoré položili na stôl a modlil sa. Keď sa modlil, počasie bolo veľmi pokojné, krásne. Krásny večer, celkom neobyčajný, pretože normálne je veterno. Keď sme sa modlili, on sa modlil a bolo presne 10 hodín v Anglicku a tieto sviece postupne zhasínali jedna po druhej v sekvenciách. A keď posledná svieca zhasla, bol úplne uzdravený. A vtedy sme to ešte nevedeli. Čakali sme záchvaty. Ale záchvaty neprichádzali. Ja som tomu nechcel veriť. Čakali sme týždeň, ale stále bral lieky. A záchvaty neprichádzali počas týždňa, dvoch týždňov, mesiaca. Boli sme veľmi šťastní, ale stále sme čakali, že bude mať záchvat. Po dvoch mesiacoch, po troch mesiacoch sa nič nestalo. Tak jeho rodičia sa rozhodli ho zobrať k lekárom. Veľa lekárov, ktorí sa o ňoho starali, povedali: prestaňte mu podávať lieky, a trvalo 2 mesiace, kým úplne prestali brať tieto hrozné lieky. Potom, keď prestal, asi v novembri, všetko sa skončilo, ale jeho telo bolo otrávené od týchto liekov, chemikálií. Začal rásť, jesť, menil sa v tvári, už nebol bledý. A my sme vedeli, že sa niečo stalo. Rozhodol som sa zobrať ho na výročie jeho uzdravenia do Medjugorja. My sme to nazvali jeho narodeniny, jeho duchovné narodenie, jeho druhý život. Zorganizoval som púť a zobral som ho asi aj s pútnikmi. Mal len 14, keď tam prišiel so mnou, verte mi alebo nie, poprosili ma bez akéhokoľvek dohovoru, aby som bol hlavný celebrant 21. mája. Veľmi ma to prekvapilo a nevedel som, čo povedať. Pretože je to obtiažne povedať za 10 minút celý príbeh, maximum 15 minút. A kostol bol úplne plný. Ja som sa triasol ako medúza v zakristii. A nevedel som ani, o čom bude evanjelium. A povedal som: Bože, ja ti to všetko odozdávam. Ja som len vedel, že poviem svedectvo. Chlapec bol tiež, ľudia tam spievali a ja som celebroval omšu. Čítal som evanjelium a verte, neverte, slova evanjelia boli: nič nie je nemožné Bohu, ak veríš. A to ma úplne zasiahlo. Bolo to neuveriteľné. Keď som skončil, bolo úplne ticho. Ľudia plakali, ja som plakal. A chlapec prišiel ku mne a silno ma objal. Nemohol nič povedať. Hovoril som mu: povedz niečo, ale nemohol nič povedať, ani slovo, a len ma silno objal. A to bol začiatok môjho úžasného obrátenia v mojom živote. Znovu som objavil Medjugorje. Znovu som objavil moje kňazstvo, moju vieru a úlohu Svätej Mamy v mojom živote. Po rokoch, dnes už má 22 a je to krásny mladý muž a študuje za kňaza. Tohto roku začína jeho tretí ročník v seminári. A prosím Boha, ak budem stále nažive a on prežije seminár, budeme spolu sláviť svätú omšu v Medjugorji. Ale toto všetko je v Božích rukách, ja neviem. Ale to bol začiatok v roku 2004 tejto úžasnej cesty. Pre neho, pre mňa, pre jeho rodinu. Viem, keď som odchádzal z Jersey, zriadil som dom nazvaný Oáza pokoja priamo v srdci ostrova
A teraz sa tento dom, o tento dom starajú jeho rodičia. Jeho rodičia tam žijú. Starajú sa o chod tohto silného miesta. Oázy pokoja. A jeho otec bude vysvetený za stáleho diakona budúci mesiac roku 2013. Takže jeho otec bude stály diakon. A chlapec bude kňazom v roku 2017. Ale musíme sa modliť. Musíme dôverovať a ja viem, že on je posolstvo. On je posolstvo celému svetu. A ja viem, že Panna Mária si ho použije. Takže čokoľvek sa stalo v roku 2004, stalo sa pre nejakú príčinu. Nielen pre mňa, nielen pre neho. Ako som povedal, to bol začiatok môjho obrátenia. Odvtedy som prichádzal každý rok, aj dvakrát do roka, ako len sa dalo, tak veľa, ako sa len dalo. Ale odvtedy som znovu objavil svoj život. Som exorcistom v diecéze. Bojujem s diablom a viem, ako veľmi ma nenávidí. A jedna z najväčších zbraní proti nemu je Panna Mária. On ju nenávidí. Stretávam ľudí, laikov, kňazov, reholníkov. A my nie sme oslobodení od útlakov, dokonca aj od posadnutí od diabla. A veľa z nás sú úplne nevedomí, omamení, navštevujú psychiatrov, psychologov, poradcov, ale niekedy je riešenie veľmi jednoduché. Mal som ľudí, ktorí ma prišli navštíviť po rokoch liečení. A 3 hodiny modlitby a boli úplne slobodní a zmenili svoj život. Ale ja viem, že toto je moc Panny Márie. Je jej moc, je jej príhovor a modlitba. Asi pred 2 alebo 3 rokmi, keď som bol v Medžugorí, celebroval som svätú omšu v kostole Božieho milosrdenstva a modlil som sa nad ľuďmi. Bolo tam mladé dievča, mala 12. Ona veľmi trpela. Vtedy som to nevedel, že tak veľmi trpela. Bolo to nejaká choroba už pri narodení, nejaká vrodená choroba. Svalstvo sa jej sťahovalo a zhoršovalo sa to stále. Keď prišla ku mne, modlil som sa nad ňou a keď som položil na ňu ruky, začala sa veľmi triasť, kolísať a ja som chcel ísť ďalej, pretože tam čakalo na mňa veľa ľudí. Čas plynul a bol veľmi horúci deň po obede v Medžugorí. A ja som nemohol. Nemohol som sa pohnúť, len som sa modlil a modlil. Ale nakoniec, po dlhšom čase, som prestal, modlil som sa nad ďalšími ľuďmi. Nasledujúci deň som išiel na križevac. A keď sme prišli na križevac, niekto sa ma opýtal, otče, je tu mladé dievča a chce s vami rozprávať. A to bola ona. Bola veľmi hanblivá a povedala, otče, chcela by som s vami o niečom rozprávať. A bola veľmi, veľmi hanblivá. A ja som jej povedal, nie teraz, poďme naspäť dole do Medžugoria. A potom povedala, otče, viete, včera, keď ste sa nado mnou modlili, videla som vás, ako ku mne prichádzate. A všetko sa úplne ščernelo. A v tom som videla chlapíka. Tak to povedala. Videl som chlapíka, ktorý ku mne prichádzal. Aký to bol chlapík? Opýtal som sa. On iba zrazu prišiel vonku z tejto tmy. Mal ryšavú bradu a nádherné, nádherné rúcho a šerpu. A vták lietal nad jeho hlavou. A čo to bolo za vtáka? Ona povedala, neviem, ale vyzeral ako holubica, ale veľmi žiarila do zlata. Myslíš si, že to bol Ježiš? Áno, povedala, ale neviem. A potom videla som jeho srdce. Jeho srdce bylo. Jeho srdce sa hýbalo. A potom sa opýtal, a čo sa potom dialo? A ona povedala, videla som pani v čiernom. A vo svojej hlúposti som si myslel, že to bol diabol. Ona povedala, nie, nie. Tá pani vyzerala ako reholnička z obrázku. Povedal som, o, sestra Faustína. Áno, povedala, áno, možno. Bola to reholnica.
A čo bolo ďalej? Ježiš mi povedal tieto slova. Povedal presne, ver vo mňa a nikdy ma neopúšťaj. Neuveriteľne. Pretože ona to opakovala. Opakovala jeho slova. A nebola veľmi nábožná. A nevedela veľa o náboženstve. A ona mi povedala, ver vo mňa a nikdy ma neopúšťaj. A potom zmizol a ja som vás zase videla. A toto bolo asi ten moment, keď som sa nemohol pohnúť z nejakej príčiny. A potom povedala, som tu na križovatci a môžem chodiť opäť. Bola som úplne uzdravená Pánom. Nádherné, ja som tomu ani nemohol uveriť. A teraz má 15 alebo 16. Teraz nemohla prísť do Medžugoria, lebo má skúškové obdobie, ale odvtedy je úplne, úplne v poriadku. Dokonca hráva futbal. A je úžasne, úžasne oddaná Božiemu milosrdenstvu. Číta denníček sestry Faustiny. Modlí sa. Jej rodičia sú tu so mnou a jej rodina. A teraz už poznám silu modlitby. Nič nie je nemožné Bohu, ak mu veríš. Viem, veľa vecí sa udialo, ale tieto dva sú veľké svedectvá pre mňa, ktoré sú hlboko v mojom srdci. Toto sa nestalo len pre mňa, ale pre všetkých, čo stratili nádej, vieru. A veľa takých je v Anglicku, v mojom rodnom Poľsku, v Amerike a kdekoľvek vo svete. Ľudia, ktorí pochybujú, kňazi, ktorí stratili vieru, veriaci, ktorí už neveria. Pre týchto ľudí posielam túto správu. Ver v Ježiša a nikdy ho neopúšťaj. Iba sa k nemu vráť. Maj vieru. Nepotrebuješ prísť do Medžugoria, lebo veľa ľudí si to nemôžu teraz dovoliť. A tento chlapec nebol v Medžugorí, keď bol uzdravený. Ale naša Pani Mária je všade a môže ti pomôcť, keď sa modlíš rúženec. Od uzdravenia chlapca som nebol fanúšikom rúženca. Ako kňaz som sa modlil rúženec veľmi, veľmi zriedkavo. Bola to pre mňa veľmi dlhá, nudná modlitba. A ja nepotrebujem rúženec, aby som bol kňazom. Ale teraz sa modlím rúženec každý deň. A od tohto uzdravenia nikdy som nevynechal deň bez rúženca. Dokonca aj keď som bol chorý. Pamätám si, keď som mal silnú chrípku, vysoké teploty. Vždy som sa modlil rúženec. A som veľmi šťastný, že Pán zmenil môj život a znovu som objavil svoje kňazstvo, hlavne tu v Medžugorí. Takže som stále tu a modlím sa. Pán koná, modlím sa za tých, ktorí prichádzajú ku mne, ktorí potrebujú uzdravenie, modlitby, oslobodenia, alebo horšie. A viem, že diabol koná svoju prácu. A ja viem, že ja už nemám strach, lebo viem, že Panna Mária je so mnou. Pred 3 rokmi som sa úplne zasvetil cez modlitby svätého Ľudovita Máriu Grignona de Montforta, ktoré odporúčam všetkým a teraz som tu v Medžugorí a obnovujem si zasvetenie, 33-dňovú prípravu a odporúčam to všetkým. Túto pravú pobožnosť zasvetenia sa Panne Márii a cez Pannu Máriu Ježišovi. Ja som to spravil a obnovujem to každý rok a verím, že Ježiš je so mnou a patrím jemu cez Máriu. Tak nech vás Boh žehná a ak teraz počúvate, chcem vám povedať, že toto je úplná pravda a prosím, modlite sa za mňa a ja sa budem modliť za vás. Za všetky tie obrátenia, za všetky tie srdcia, ktoré sú možno ešte ďaleko od Boha, alebo tieto veci robia len navonok, ale ich srdce je stále ďaleko od Boha. Otvorte svoje srdcia a milujte. Milujte a verte Bohu nadovšetko. A jediná cesta k Bohu je cez jeho matku, cez Máriu. A staňte sa otrokom Márie a ona vás privedie k Ježišovi. A je to najkrajšia, najlepšia, najrychlejšia
Cesta k Ježišovi cez Máriu. Diabol vás bude nenávidieť, bude vás kopať, bude robiť všetko, aby ste prestali. Ale nebojte sa, lebo ako som povedal, nič nie je nemožné pre Boha. A toto je evanjelium. Bohu nič nie je nemožné, ak veríš. Boh vás žehnaj všetkých. A modlite sa za mňa. A ja budem pamätať na vás v modlitbách. Nech bude Pán požehnaný v jeho matke Márii tu v Medžugorí. Boh vás žehnaj.